Kurňa, teraz Lumen začal. Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Ark Survival Evolved. Tentokrát sme na serveri a tu by sme už mali ostať, je to server špeciálne pre YouTube, pretože tu bude pravdepodobne Janza a ešte niekto. Bude to čisto veľmi úzky profil ľudí, nie je to otvorené pre verejnosť, tak sa na mňa nehnevajte, ale tu sa bude na tomto hrať, čiže stretneme aj nejakých ľudí navyše, keď tam bude niečo väčšie, budeme potrebovať väčší gang, tak sa spojíme a podobne. Momentálne je to v testovacej fáze, vidíte tu, že tu mám aj FPS-ko a podobne, koľko mi to žare. Je to len v tomto dieli, pretože som nastavoval som rôzny setting pre grafiku, takže som to musel znižiť na Full HD 1080p. Tam je toho nejaký veľa potvor, poďme radšej. 1080p kvôli tomu, že pri mojom natívnom rozlíšení pre monitor, čo je v podstate niečo medzi Full HD a 2K, to 1440p, to grafika nejak, nie že nezvládala, ale skôr hra by som povedal, že to nezvládala, lebo nastavil som všetko na maximum. Tu je veľká jama, OK, tam nejdeme. Nastavil som všetko na maximum a sotva na 25 fps a to robilo chybu aj pri minulom videu, keď som nahrával 60 fps v tom mojom natívnom rozlíšení, potom sa zdalo, že to seká. Teraz by to malo byť OK, dáva to 50 fps alebo tak nejak medzi 50 a 30. Tak by to malo byť v pohode. Ja budem nahrávať v tom 1080p. Tak to sa nedá nič zobrať. Á, takto. Aha, to sú také tie kriky, kde je toho veľa. Dobre, super. Vlastne toto dole sú tie kriky. Takže budem nahrávať takto, potom v postprodukcii to natiahnem na 1640p, aby sme mali viacej bandwidthu. A kto môže, tak si to pozrie v takom rozlíšení. Bacha, strom. Začína byť ale nejak tma. Asi už je... To není ono, chcel som... Mali sme sa niekam zašiť a počkať do rána. Spawnul som sa v tej mierumilovnej akože zóne, ale čo som čítal, tak... Počkaj, tady nie, tam spadnem, zabijem sa. Čo som čítal, tak tento Scorched Earth je pomerne hardcore mod, ako keby. Takže nás čaká ešte dosť zábavy. Tá malá... Jašterica, ale... Budeme to volať líška. Wow, čo sa deje? Mal by som mať... Musím si zmeniť tlačítko na inventár. Dáme si... Tak... Food... Potom je toto... Toto... Čapicu... A ešte tu máme 3 a 3. Hej, nežer ma niečo? Čo to bolo? Váha! Okej. Žiadnu paniku. Ešte som tam mal 3 body, že? Počkať, použijeme ich na... Poďme si musieť urobiť domek. Tam je jeden level a bude to fajn. Craftables, urobme si čapicu. A na to potrebujem čo? Potrebujem drevo. A flint. Tak, teraz by sme mohli už... A sme vybavení. Kurník, ale bude tu tmajak v rohu. Neviem, či nebudem musieť počkať do rána. Čo je hento? Kurník, tma, nevidím na to. A vyzerá to jak nejaká jašterica. Nejaký varan. No nič, budem sa tu asi krčiť. Krčiť a... čakať na ráno. Potom sa k vám zase prihlásim, uvidíme, či sa vám podarí urobiť aspoň nejaké nástroje, alebo tak.
A mohli sme začať stavať aspoň nejakú základňu, nech sa mám kam vraciať. Pozerám, že tu je akurát spadnutý nejaký lút, ale žltý, to znamená, že ešte sa k nemu nedostaneme, nechceme tam spadnúť, tam nejaká kengura, ale môžeme tu ostať, lebo tu bude svetlo. Čakaj, mrkneme dole. Tu som mal nejaké lano, že zahaknem to tu a môžem zlaňovať dole. Ale nič, ostaneme tu. A počkáme do rána. Samozrejme, že som počas noci umrzol a zdochol. Oh fuck, raptor, zase! Rýchlo pozrieme nejaké veci cestou. Ja som v noci pobehoval ešte, hľadal som nejaký kameň. Kengura! Skippy! Zachraň ma! Skippy! Neurob! Neuteč mi! Zložal ma. Dobre, žiadny raptor na obzore. Pozbierajme rýchlo nejaké veci. Aby sme si mohli urobiť nárade. Hlavne potrebujem kamene, tie som minule nemohol nájsť. Mal som strašne veľa šilekých bobúl, ale žiadny šúter. Kopec fibru. A nejaké kamene by mohli byť toto. Sa zobrať nedá. Prečo sa nedajú zobrať toto ako kamene? Nič. Máme skoré ráno. Takže máme teraz... Tam je raptor. Cúvaj, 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 cúvaj. Keby som bol kameň, kde by som bol? Myslím, že... Môžeme tu na celka... ...vysať drevo. Tak. Pozrím sa, či mi neuteká život. 126... 3, 6, dobre, nabíha to späť. Pretože v noci mi proste... Á, kameň, super. V noci mi proste mizol život a nevedel som, že prečo. Máme šutre, pomerme, koľko sa bude dať, tak. A bolo to pravdepodobne kvôli tomu, že som mrzol. Nemám žiadne oblečenie. Tak, zapalil som si aj... ...túto k faklu, ale to mi len spomalilo troška, ale nakoniec som umrzol a umrel. Tak, možno dať toto safari hat skin. Jeeee, OK, super. Alebo tento? Nemôžem. OK, a to mi ostalo, či len to raz použijem. To asi len raz. Alebo asi keď umriem, tak sa mi to ukáže znova. Máme ďalšie engramy, pretože som levelol za noc, keď som zbieral tie kamene, teda hľadal ich. Potrebujeme vybaviť ten domek. Touch roof, sleeping bag, boty, doorframe. No, patriť nemáme ešte na dvere, ale nevadí. A poďme si nazbierať, čo potrebujem. Na to by som mohol nakraftiť toto. Flint, wood, touch. Dobre, poďme. Flint, wood, touch. Už som si konečne prepol inventár na tabulátor, takže už nebudem mačkať omylom niečo iné. Wood. Výborne, to by sme mali. Craft. Budzugán si spravme. A na toto čo potrebujem ešte? Flint, aha. To dostaneme ale ľahko z kameňa. Takže nie až tak ľahko. Takto. Máme flint. Je tu troška upravené zbieranie, zvýšené. Neviem, či som to nezvýšil moc alebo málo. Tiež pripravme. Ale musel som to zvýšiť, kvôli tomu by sme sa vôbec niekam dostali v tejto hre. Tak, ips to nie, no. Nahradíme to sekrou, tak. Budzogáň. Campfire. A to nám zatiaľ stačí. No. Mali by sme si urobiť nejakú základňu. Otázka ale kde? Kde je také dobré miesto? Momentálne sme na mape... Niekde tu. A toto má byť tá bezpečná oblasť. Problém je, že dreva tu je strašne málo. A drevo bude jedna z hlavných surovín, ktoré budem potrebovať. Tu sú nejaké kaktusy, ale neviem, či z nich dostanem drevo. Poďme sa mrknúť.
To není meso žravé, že ne? Nie, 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 dobré. Skúsme, či z kaktusu dostaneme... Čo dostaneme? Touch. Touch a dvakrát kaktus sap. Alebo... Alebo nič. Touch a kaktus sap. What the fuck? Pá! Čo to je? Oil jug bug. Že by v ňom bol olej? Level 1. My sme ho mohli aj umlátiť, čo poviete? Kaž trojku. Ja sa tu bojím zautočiť na čokoľvek, lebo viem, že ma to hneď zožere. Tam poď! Á, kaktus! Dobre, vieme, že henty nám utečú. Dostali sme ale level. Môžeme si zobrať... Nie, najprv si musíme dať... Dáme si stamina. Oštep. Dvere. Koľko máme ešte? 3 body. 3 body, tak si to vrazme do... Dúkajte, ja nebeháme holí. Tak. Môžeme si urobiť niečo z toho, keď sme už pri tom. Oštep potrebujem drevo, to si vybavíme. Urobíme si gate. Koľko ty si level, ukáž sa. Jsi taký zlatučký, ale ste prastem budzugáňom. Nepoď! Nepoď! Koník, všetko je tu také rýchle. Ah, dobré, po ňom. Budem potrebovať z neho dostať kožu na oblečenie. Hej, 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 čakaj, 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 čakaj. Dobre, dostali sme meso a kožu, mohli by sme si spraviť... ...gate... Nespravil som už gate náhodou predtým. Čakaj, nemám to tu dvakrát. Nie. Super. Už sme vybavení. Na boty potrebujem... ...fiber. Fiber zoženieme ľahko. Musíme tady len preč... ...toto. A mal by sme to tu len tak nazbierať. To je drevo. Z týchto malých... Píši švoro, dostajem drevo. To som nevedel, dobre, ale to je fiber. Craftable. Du. Dobre, máme nejaké boty. Spear. Budem potrebovať ešte aspoň 3. Preto len tu mám dvakrát tie... Sakra. Nevadí. Na výrobu oštepu potrebujeme wood a fiber. Dobre, wood. Získame z... z tohto, ale nesmieme nič v ruke. Dokonca aj fiber z toho dostaneme, to je super. Počkaj, hneď to vyzerá mesožravo tam. A nie, to je tá dvojzobrá ťava. To je v pohode. Kde by sme sa mohli udomácniť, to by ma zaujímalo. Tam je les, tam by sme mohli ísť. Otázka, či tam dojdeme touto bláznivou púšťou a tu je zase veľká plocha, na ktorú by sme mohli stavať základňu. Nezožer ma, tak, dobre. A dobre by bolo, keby sme našli aj vodu. Tam nič není, dobre. Potom začneme s tamovaním dinosaurov. Jedného si odchytíme, aby sme mohli jazdiť po okolí. Hej, kengura, dobre. Rozmýšľam, že to zapichnem tam k tým stromom. By som mohol zísť dole v pohode. Tak. Nie je tu nič mesožravé. Zdá sa, že nie, dobre. Ok, dobre, a sme dole. Teraz to len prebehneme na druhú stranu. A niekto to musím vystrepať hore. Keď sme pri tom, urobme si ďalšie oštepy. To nás spomalí, kde tá kengura tam je. Poďme k tým stromom, začneme tam robiť základňu. Dobehol som, zdá sa, že...
tu vyzerá ako dobré miesto, nechoď blízko ku mne. Ty si čo? Wild female Listrosaurus. Ty si zlatučký. Vypadá tak malé prasátko. Nechoďme k ním moc blízko. Ale začníme teda so stavaním domčeka. Postavíme základňu. Ale zase, že mi chýbajú veci. Čo mi chýba? Wood a fiber. OK. Wood vybavíme rýchlo. Problém je, že máme jaksi plno a nemôžem sa hýbať. Ale môžem pokraftiť tie veci, takže počkaj, to je vrch. My potrebujeme spodok. Spodok foundation. 2-4 by som najradšej urobil. Nemáme pekné miesto na oddych. Spoiled meat, to môžem zahodiť momentálne. Drop. To si dáme sem. Dokážem sa pre... Nie, nemôžem sa už vôbec hýbať. Sákriš. Niečo musíme vyhodiť. Piesok nepotrebujem. Piesok. Čo vyzerá také nepotrebné? Toto. Silk. Nie, to vyzerá... Silk vyzerá dôležito. Toto. Môžem sa hýbať. A urobím si domek tu na tejto plošine. Neviem, jak moc dobrý je to nápad, ale už sa stalo. Takže jedno, druhé. Výborne. Potrebujeme ďalší matroš. Skúsme dostať to z tohto padnutého kmeňa. Výborne, kopec dreva. Potrebujeme ale touch. Teda nie touch, ale fiber. To dostaneme z tohto. Fiber. Fajn. Výborne. Sme mierne peťažení, poďme bližšie, aby sme to mohli rovno plácnuť, keď to vykraftíme. Tak. Jedno, druhé, budeme potrebovať steny. Pár. Výborne, taký malý domek si tu spravíme, len aby som sa tu mohol spawnovať a odkladať si tu veci. Potom sa pozrieme, že čo by sa dalo spraviť lepšie. Podal by som škatulu na odkladanie vecí. Máme túto sedmičku, čiže dáme si jednu stenu. A dvere si dáme kam? Tým smerom. Výhľad na... Výhľad hentam asi, tam je taký pekný výhľad. Veď už toho nevyrobíme, musíme zohnať fiber a touch. OK. Takže ide sa rúbať a zbierať. Ejha, zdvihla sa nejaká búrka. What the fuck? Som preťažený, nemôžem sa moc hýbať. Vyhoďme nejaké veci. Stále som preťažený. Som mám veľa dreva, alebo čo? Wow. Ty brďo. Čiže to není zrovna nad nami, je to niekde tam v diaľke. Ale vyzerá to brutál. Neviem, či toto je aj v normálnom... Wow. V originál arku. Poďme si vycraftiť. Ale dostal som totižto nový level a vybral som si iba storage box, že si môžem urobiť. Som si ho rád aj pokraftil.
ale potrebujem čo? Touch a fiber, to prčíc. Niečo budem si vyhodiť. Drevo nie, drevo práve, že potrebujem. To potrebujem, nepotrebujem. Aha, sa môžu trošku viacej hýbať. Dobre, fiber. Ty prďo, tá búrka je brutálna. A chcel som zobrať touch a najbližší strom je asi tento. Bože, s týmto, kým sa tam dotrepem, to bude trvať. Zmákol som to, craftím pomaly veci, ale som príliš ťažký na to, aby som vedel skákať. Tak, vylez. Vylez, dobre. Budem sa musel dotrepať späť domov, ale je tam nejaký veľký orol. Bude to musieť obísť. Wow, keď toto rýchlosť, keď budem chodiť stále, tak to bude katastrofa. Je ten orol. Možno ma nezožere, kým tam dojdem. Drží sa rovno nad našim domom? Vyzerá to tak. Vidíme, tu tam padajú čo? Meteóry alebo čo? Som to videl. Možno sa to k nám nedostane. Fúha. No dobre, ideme rýchlo späť. Už som pri domčeku. Búrka na tom stále blázni, ale už môžeme konečne vyložiť veci. Dajme box. Dáme ho niekde sem, môže byť. Mali sme tam moc teraz naskladať veci. Toto nepotrebujem, všetko tam môže ísť. Hej, čo to neprepína a takto. Po jednom? Nie. Toto všetko nepotrebujem momentálne. Chcem uvoľniť miesto v inventári. Kopec dreva, fiber, touch. Počkaj, fiber a touch by som si mal nechať. To by som si mal nechať kvôli tomu, že si z toho nakraftím. Čo mi chýba? Fiber, aha. Chcem si nakraftiť steny. Očividne mi chýbajú veci. A sa kriš. Nevadí, tak dáme sem zatiaľ tieto, čo nemusím zo sebou nosiť. Poď sem. A vlastne mám túto stenu, aha. Mám tu dvere. Aspoň niečo môžeme položiť. No, skoro máme domček hotový. Zabudnite ma zúžať ten orol ináč. Mierne. Zjedol som tie berries. Čo tu ešte máme? Čo sa môžeme zbaviť? Spoiled meat, to môžem zahodiť. Mám koberies, môžu ísť preč. A, už tam nemá miesto. Nehodí, poďme nazbierať trocha... Trocha fibru, kde ten vták? Fiber, fiber, všetko mi daj. Počkaj, počkaj. A to bolo úplne mimo. Dajím sa chvíľku. Hej! Ó, zásah! Water jug bug. Z nich sa dajú robiť veci. Napustiť voda a olej sa z nich dá spraviť. Jugbug, OK. A že som ho dostal s tým oštepom. No teraz čo, mám ho naporcovať? Dostal som z neho chytin. Lepšie ak drátom do oka. Kde ten orol? Búrka tam furt ide, non-stop. Až sa mám troška strach, že sa dostane až k nám. Tady by som mal rád hotový domek. Tak, chceme jednu, druhú, tri steny ešte.
Ale prestala ta burka. Jak prišla, tak aj odišla. Potom 1, 2, 3, 4 steny. 4 a potom... aj vrch. To je roof. A kde sú steny? A tu sú. Máme 5. Z nejakého dôvodu. No nevadí. Hop. Hop. Dobre. Hotovo. Tadá. Takmer hotový domek. Aj s inventárom. Môžeme urobiť ešte jednu škatulu? Čo potrebujeme? Tač. Tač by sa mala dať ľahko zohnať. Z tu na prítomných... Tam je ten orol. Nie. Ideme tady to. Sú na prítomných stromov, by sme mohli nazbierať pomocou motiky alebo takto krompáču. A tač, ukáž. Jo. Výborne. Fajn, a zoberme ešte aj z tohto. Fantázia. Jak sme na tom? Potrebujeme si urobiť ten storage box. A... mal by som mať ešte jednu stenu, jeden vrch potrebujem. Čo to stojí? Tač, čo mi chýba? Fiber? Fiber? Nie. Dostali sme level, sme... preťažení? Prečo sa nemôžem iba dopredu? Ani nie sme preťažení, nestraš. Dobehneme sem. Neviem, či by som mal dať ešte dvere aj zo zadu. Preto len dobieham z opačnej strany. OK. A teraz, keďže máme toto, dáme si devinu. Jo. Hop. Hop. Výborne. Zaparkuj to sem. Ah, super. Super. Niekde som tu mal aj tú škatulu, že? Tak. Dajme ju za to, keby sme ju tam mohli odspať. Či nie, dajme ju pred. Toto je taký dočasný príbytok, hlavne aby sme tu sa mohli spawnúť. Na to ešte budem potrebovať sleeping bag. Potrebujeme hides. Nemal som ja nejaké v tom mojom inventári? Máme 12. 12. Tak počkaj, zbavme sa vecí. Zbavme sa všetkých vecí. Mi to po 5 bere. Zaujímavé. Budem musieť z niečo zavraždiť a... zohnať. Narkoberis nepotrebujem, môže ísť preč, aj to drevo. Keď sme náhodou umreli, tak potom aspoň, že domček si nájdeme a... nemusíme hľadať to jak taký blázni. Dáme si väčšiu melee damage. Máme 10 bodov a to minieme neskôr. Čakať, toto môžeme dať tiež sem. Tak, aby nám nebola zima v noci. No, tu si dáme k večeru. Potrebujeme... ah, teba som hľadal. Nehyb sa chvíľku, vyletí vtáčik. Boom, headshot! Hej! Sem poď. Daj mi pokoj, mucha. Aby sme nebuchli do tohto vedla. Výborne, máme to vybavené. Môžeme si urobiť spacák, že? Nie, potrebujem... čo? Fiber, fiber, ale mám... doma. Hela, hop. Budem musieť nájsť vodu. Vodu alebo vypiť. Tuším, že toto dáva vodu.
Ja viem, umieráš. Fajber. Jeden sprostý fajber. Tam nie. Put. Fajber, tu je, ha! Rýchlo si vykraftíme spacák, aby sme sa tu mohli spavnúť. Tak. Sleeping bag, jo. A skúsme sa, či sa tohto napijeme. Koľko máme vodu? 1,01 celé... Ne, máme 0,0. A, takto. No, to nám nepridáva vodu vôbec. OK. To bude problém. Dáme si ten spacák. Výborne. Môžeme si sem odložiť nejaké veci ešte, môžeme. Dáme si sem meso. Toto, hide, tie sú dôležité. Ostatné sú zbytočnosti. Som sa z toho asi aj posral. Ups. No. No a budeme musieť ísť nájsť vodu. Takže tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.